Usmievaj sa. Drž. No však tak. Ale ja som čo Na čo sa môžeme pripraviť dnes? Čo? Budú hodinu tancovať? Však to je áno, áno, máme pripravenú špeciálnu tanečnú show. Je to v rámci nášho turné, ktoré sa volá Talent v vašom meste. A naozaj uvidíte jedný z najlepších tanečníkov nielen na Slovensku, a dovolím si tvrdiť v celej Európe a možno aj vo svete. Uvidíte tanečné štýly moderné, ako sú breakdance, pop-in, lock-in, ale naozaj všetky vekové generácie, to vám garantujem, že si prídu na svoje. Sami uvidíte, že tých 9 rokov sme nezaspali na Vavrinoch, ale práve naopak sme sa snažili pripravovať nové a zaujímavé choreografie. Privítame víťaze show Slovensko má talent, takže vstupujú Old School Brothers. And I will never be the one to tease you. Reach out for me.
Ďakujem. Dobre. Tri, dva, jedna. Konečne svetlo. Teraz sa chodí, keď už končím. Čo toto je? Dobre, tak ešte raz. Detka s fúknutami. Tri, dva, jedna. Tak si skúsime jeden obrovský potlesk iba pre kameru. Hej, tri, štyri. Potom mám viacej kšeftov, keď mám takéto zábery. Daj dále odo mňa, ja budem musieť ísť tu. O chvíľočku začína Kristýna. Tak ja skončím tým, že dúfam, že neumriem. Chceme veľa ohňa? Áno! Naozaj chceme veľa ohňa? Áno! Medea, čo ty na to? Áno, dobre. Si Saško Fiodor, 3, 2, 1. Je Kristýna Saško Fiodor, počúvate. Dobre, posledná obrovská šupa. Thank you.
Ďakujem krásne. Robíte nám reklamu, len už mám prázdny stôl. Dečky, no. Zarobil. Karta je na jedno, minimálne 6 eur.
Dajte do počítača, stiahnete, ale už... Vidíte pani do očí. Filmy sú české, slovenské, americké, jo, a všetky sú buď česky nebo slovenský, a je to pro různé věkové kategorie. Takže já, když vidím, že tu jsou spíš už větší děti, tak pustíme takový film, který se jmenuje Astronomia pro děti. Takže já ho jenom najdu. Zoznámite sa najprv s jedným pozoruhodným tvorom. Volá sa trpaslík Svedavko. Bol prekrásny deň. Vtáky spievali, kvety boli v rozsvitku. Svietilo jasné, láskavé slniečko. A čo si myslíš ty? Opýtal sa ho na to trpaslík kúzelník. Myslím si, že slnko je veľké, asi ako tanier. Je treba niečo, čo sa pohybuje rýchlejšie než raketa. A také niečo naozaj existuje. Najrýchlejšie na svete letí lúč svetla. Zuzulienka, nie si sa má, aj ten dál si karatúra. Joj, preto ťa mám rád. Líčka, manža, kota, rúža, potrebuje už len rúža, ak má rada má, za mňa sa vydá. Ruka nosí, jajajajaj, ruská zubička, daj mi svojho srdiečka, ak ma rada máš, za mňa sa vydáš. No, viete, ako sa tu majú dobre Cigania, harule máme tuto kadečoho. Mali sme podpory, ale aj zamestnané sme dostali. Aké podpory? Žiadne podpory? Dobre, dosť už máš, dosť. Dožeň mi takýto stroj.